Kultúrno-osvetové centrum v Holíči má za sebou premiérovú letnú sezónu. Manažérka prevádzky Zuzana Balážová ju hodnotí ako úspešnú. Od počiatku otvorenia kultúrno-osvetového centra v Holíči v priestoroch zrekonštruovanej tabačiarne prišlo niekoľko tisíc obyvateľov, návštevníkov, ktorí sa prišli pozrieť na zrekonštruované priestory i teda vďaka podujatiam, ktoré sa konali v priestoroch Holíckeho zámku. Okrem teda toho, že sem prichádzali ľudia počas nejakých tých slávností alebo podujatí, ktoré sa tu konali, tak prichádzali aj mimo nich. Prišli sa pozrieť nielen teda na tabačiareň zrekonštruovanú, ale prišli si tu na vychutnať v celom areáli možno taký relax, oddych počas sobot alebo nediel. Ďaka dobrému počasiu a vydarenému počasiu cez celé leto sme tu mali návštevníkov, dá sa povedať, že non-stop. A dokonca pondelky, ktoré vždy boli určené na upratovanie a na takú revíziu, tak i vtedy prichádzali ľudia a chceli teda, sa dožadovali do vstupu, takže musím zhodnotiť, že naozaj prvé otvorenie, alebo prvá naša sezóna bola veľmi, veľmi úspešná. Návštevníci mali možnosť teda vidieť nielen priestory tabačiarne, ale mali možnosť si posedieť aj v kaviarni s letnou terasou, ktorá bola k dispozícii počas celého leta až teda v podstate do polovice septembra. Veľmi príjemné prostredie, nehlučné, možno taký naozaj oddych. Bolo to pravé miesto pre mamičky s deťmi, pre starších ľudí, pre páry a pre rodinky, ktoré naozaj si chceli oddychnúť počas celého toho zhonu, ktorý majú po celom týždni. Musím teda povedať, že okrem sobášov, ktoré sa konajú v kultúrnej miestnosti v tabačiarni, sa tu nakonali rôzne zastupiteľstva mesta, ďalej ďalšie kultúrne spoločenské akcie, boli tu rôzne výstavy, či už to teda týchto motoriek alebo obrazov. Mali sme tu veľmi pekné podujatie, muzikálovú školu cez leto. Takže naozaj tieto priestory sú naplno využívané.